Je inspirací pro mnoho tvůrců. Žena, současný slovenský výtvarník Samuel Potůček ji na plátnech zachytil už nespočetněkrát. Ve své tvorbě propojuje klasickou techniku olejomalby s odvážnými motivy a jeho obrazy se pohybují na hranici mezi snem a skutečností. Malbě se věnuje už přes 16 let a to nejlepší ze své práce teď vystavuje v pražském domě národnostních menšin nedaleko I.P. Pavlova. Svými díly chce divákům předat především emoce, které prožívá, když on sám ženskou krásu, intimitu a psychologii postav pozoruje. Žena je inšpirácia pre veľmi veľa umelcov, už dlhé roky samozrejme, a ja tou ženskou figurou chcem dať ten pocit, keď ja sa pozerám na tú ženu a nechcem sa prestať pozerať na tú ženu a chcel by som, aby v tých mojich obrazoch tiež mal ten človek, keď sa pozerá na ten môj obraz, že sa nechce prestať pozerať na ten obraz, že má v sebe ten pocit, že ho nechce opustiť. Na 15 plátnech tak Samuel Potůček v rámci své výstavy s názvem Cestami krásy nabízí osobitý pohled na ženy. Většina děl je podle jeho slov konkrétních, až na jednu výjimku. Začal som sa tam hrať viacej aj s tými vrstvami, viacej s tými farbami a mám pocit, že v tomto obraze je taká moja voľnosť. Že všetky ostatné tie obrazy sú také moc konkrétne v tvaroch, ale keď si môžeš všimnúť okolo tie žlté veci, tie flaky a tak ja si myslím, že týmto smerom najbližšie roky pôjdem, že k tomuto sa chcem venovať. Výstava v každom prípade je zaujímavá. Je zaujímavá už len tým, že autor sa dal na cestu dávno prebádanú a prešlapanú, to znamená na cestu obdivu, na cestu nejakého nadšenia alebo lásky k tomu najkrajšiemu na svete, povedzme si, a to je v každom prípade žena. Myslím kompletně, duša, oči, všetko, čo k tomu patří. Podle slov kurátora se tak slovenskému tvůrci podařilo poodhalit zcela nový rozměr lidského vnímání a vtisknout do svých děl neotřelý výraz pro to, co dnes nazýváme skutečnou krásou. Je relatívne mladý, to znamená, je na ceste, na tej najlepšej ceste dosiahnuť tú svoju metu a svoje predstavy. Začal s figurálnou malbou. Figurálna malba stále patrí medzi veľmi náročné a zložité. A v dnešnej dobe, keď vyhráva konceptualizmus, abstraktné umenie a tak ďalej, tak figurálna malba je svojím spôsobom v mojich očiach také určité hrdinstvo. Výstava Cestami krásy bude v Domě národnostních menšin ve Vocelově ulici přístupná až do 5. července. Zájemci ji mohou navštívit každý den, a to od 9 do 19 hodin. Marek Tereba, Televize Praha.